Nazdielam vám dnešný citát. Aj dnešný citát je od Matúša, kapitola 5, verš 5. Blahoslavení tichí, lebo oni budú dedičmi zeme. Blahoslavení tichí, lebo oni budú dedičmi zeme. Tento dnešný citát je pre mňa ako ukončenie predstavy o tom, že existuje nejaký začiatok a koniec. Blahoslavení, takí blažení, tí šťastní v priestore ticha. Priestor ticha je etikoterapeutická zručnosť 8. V tom tichu prichádza uvoľneniu. Že tá blaženosť nastáva v priestore ticha. A v tej druhej časti toho citátu som to preložil ako dôvere kráčam ďalej. Lebo oni budú dedičmi, sú práve tí, ktorí zostanú pokračovať v tom diele, ktoré bolo začaté. A zem je pre mňa reprezentácia prvej čakry, dôvery. A tam mi to prichádza. Že žiaden začiatok ani koniec neexistuje. Sme jedno. Takto za mňa dnes. Ďakujem. Priestor je otvorený pre vás. Dobré ráno ze Střílok.
Vnútorné ticho je bránou skúsenosti celistvosti. Keď vystúpam hore do 7. čakry, do skúsenosti celistvosti, tak mám možnosť spojiť nebo so zemou. Ako v nebi, tak i na zemi. Toto je. Ďakujem, Marek. V tej chvíli sa mení celá realita. To zemské sa stane nebeským. A je nebeským. Čiže nie je dôvod opúšťať zem v tej chvíli. Ramana Maharishi to krásne popisuje, keď rozprával ľuďom o tom zážitku celistvosti, o priestore, v ktorom on sa nachádzal. A robil taký test, že ako to majú ľudia pochopené, overoval porozumenie a videl, že nerozumeli, že sa veľmi báli toho, že čo bude, keď on odíde z tela. A on im stále potom hovorí, že my maloverní, že ja nikam neodídem, na čo by som odchádzal a kam? Som všade. Že podával svedectvo o tom prepojení neba a zeme. Že už nie je kam ísť. Som v stave neustáleho odchádzania, prichádzania. Ale nikam neodchádzam a od nikiaľ som neprišiel. Višnu. Som tu a teraz. Večné tu a teraz. Nezávisle od dočasného. Telo je dočasné. Dočasne sa poskladali prvky, zem, voda, oheň, vzduch, v priestore. Priestor je večný. Ak som priestor, tak som tu, bez ohľadu na to, či telo je poskladané alebo nie. Bolo by popretím základných zákonov vesmíru. Seba samých. Ak by to telo tu bolo večne. A napriek tomu sú príklady, a to je aj napríklad v katolíckej viere, že tela niektorých svetcov sa nerozkladajú a neboli balzamované. Podľa tej vedskej tradície to vedomie dokonca aj v telách, nie v živých, ale v sochách, do ktorých svetec vdýchol svoje vedomie, tak tam stále prebýva. Preto v vedskej tradície je veľká úcta takýmto sochám prejavovať. Deity sa volajú úctu. To je ladička. Nalaďuješ sa na tie frekvencie toho majstra. Keď nie je vo fyzickej podobe. Nie je pre nás jednoduché vytvárať si osobný vzťah s imanentnou predstavou lásky. Že to je len pojem. A s tým mať osobný vzťah. Je o mnoho ľahšie, keď to má nejakú konkrétnu podobu. Ten majster, ktorý má konkrétnu podobu a s ním si vytváram v sebe osobný vzťah. Ten majster je zrkadlom, samozrejme, ale sám seba v zrkadle nevidím, lebo som prázdny priestor. Ale keď ho zmotním v podobe toho majstra, tak ma to zároveň chráni pred tým, aby som upadol do pýchy, že ja som ten najvyšší majster. Lebo vieme, že vesmír funguje fraktálne a keď si uvedomujem, že som, tak vždy zároveň som aj súčasťou niečoho, čo ma presahuje. Že som niečo konkrétne v nekonkrétnom. Toto vedomie udržuje pokoru. To zabudne človek, tak padne do obrovskej pýchy. Lebo je na vrchole pyramídy moci. A to ho zničí skôr či neskôr. Takže Ramana Maharishi toto nádherne ako dokázal ukázať ten višnuovský princíp tu a teraz. Odnikiaľ som neprišiel a nikam neodchádzam a zároveň som v stave prechádzania odniekal niekam. A tak sa deje v celom vesmíre. Nielen v tom bode, kde práve je ozvučené to svetlo.
Takže blahoslavení budú tichí, lebo len v tichu rozpoznáš tú Božiu reč. Ticho je reč Boha. A keď je porozumieš, tak porozumieš sebe. A budú dedičmi zeme, lebo to sú jediní, ktorí prežijú. Lebo žijú. A nikdy sa nenarodili a nikdy nezomreli. Večné zatratenie je zabudnutie. Viera v to, že je koniec. Tí nemôžu byť dediči, lebo zomreli. Ich môžeme prebudiť, ale nebo vstúpiť. Toto veľmi pekne je zobrazené v druhom dieli nášho domova. Ak ste ho už videli, ak nie, tak si ho pozrite. To je v skutočnosti naplnenie toho pojmu zmenený stav vedomia. Je to diametrálne odlišný stav vedomia, v akom sme, keď sme zabudnutí, keď sme obmedzení priestorom, časom. Práve uzemnenie nám umožňuje nezošalieť z tej zmeny. To je veľmi dôležité. Buddha na to veľmi dbal, aby sme tomu porozumeli. Tá záverečná scéna, kde rozpoznal iluzórnosť tohto sveta, svoju vlastnú, hovorí o tom a Zem je svedkom a vtedy robí tú mudru, dotýka sa Zeme, uzemňuje sa. Čiže nikam neodchádza a zároveň vymanú z tela. Súčasne. Teda ukázal, že som priestor. Keď si takto z tejto optiky prečítate preklad Chitananda Rúpam alebo Sútry srdca, tak je to úplne zrejmé, o čom sú tie sútry. Popisujú práve ten zmenený stav vedomia. A tomu hovoríme, že transcendentálne vedomie. A dospieť k nej môžeme cez transcendentálnu meditáciu. Tá predpokladá úplné odovzdanie. Dostávaš úplne všetko. Keďže to odovzdávaš sám sebe, výsledkom zostane blaženosť. Láska. To je všetko. Ahojte, dobré ráno. K tomu citátu prišlo také podobenstvo o semenách. Teda prvé mi prišlo slovo star seeds, ako hviezdne semena. Že vlastne ako to semienko ticho čaká v zemi, kým príde jeho čas. A tam je v tom tichu a vtedy vlastne nastáva ten rozvoj, ako to môžeme nazvať, aj ten rozvoj vedomia, aj to, že začne rásť. A vlastne zároveň z toho jedného semienka a na tom kláse máme, že tam je vlastne tá prvá čakra, tá hojnosť, že z jedného semena ich vyrastie 20 alebo 30. A takto vlastne aj to, čo si hovoril Tomáš, to, že nie je ani začiatok, ani koniec, že z jedného semienka stále viac a viac sa vlastne rozmnožuje aj to vedomie, aj tá hmota. A je to vlastne presne takisto ako telo a duša, že my sa sem vtelíme a vlastne
teda ako do tela sa duša v teli zhmotní a vlastne keď si tak pozriem ten cyklus tej minulosti, ako sme žili, že no tak raz nás niekto zakopal do zeme a tešil sa, že dobre, s týmto mám to vybavené. Alebo my sme niekoho zakopali, že dobre, tak títo nás už nebudú otravovať. No ale vlastne tým to nekončí. Proste tá duša sa sem vráti a aj tak jednoducho, aj tí, čo sme my zakopali, aj tí, čo nás zakopali, tak sa stretneme. A aj tak to, aj tak sa stretneme, aj tak si pozrieme do očí a aj tak nastane proste tá možnosť ukončiť to, čo sme si tu, čo sme si tu hrali. Tak sa mi to... Ďakujem. Výborné. Výborné. Krásny obraz toto. Zakopeme ho a on tak vyrastia. Výborné. Fakt. A tak sa tu otravujeme dokola. Narodí sa decko. Čo ma otravuje? Čo si prišlo? No prišiel som ťa otráviť. Sa hovorí v tibetskom buddhizme, že sú tie sféry, človek, potom sú polobohovia a potom bohovia. Že to nie sú slobodné bytosti. A že polobohovia, oni väčšie spolu súťažia, súperia. Že kto koho lepšie otrávi. Sú nesmrteľní, už sú polobohovia. Takže tým to nejde sa otráviť. Odsekne mu hlavu a on vyrastie mu nová, 3 ďalšie. Drakovi. Hrajú tú nekonečnú hru. Vtedy zistíme, akým požehnaním je, že sme ľudia, že môžeme z toho vystúpiť von. Z tej šialenej hry. Kto koho otrávi viac. Ide za tebou. Si tu. Cink. Kvapka ciankáli. Na tebe, či uveríš, že to je ciankáli a zomreš. Ja tu nie som však. Fakt, ja tu nemusím byť. Môžem aj odísť. Zostať Ja som tu aj nie som. Áno. Som tu a nie som tu. Oblečený aj vyzlečený. Aj na voze, aj peši. Kvantový stav súčasne. Aj v jednom, aj v druhom. Tak. Naraz na dvoch bodoch. Aj Zároveň, zakopaný a vykopaný. milujúci a otravujúci. To je to spájanie protikladov. No. Presne Ten tak. paradox. To je advaita, jednota, yoga. Spojenie. Tak si predstavujem Brahma Loku. Tam tí na nebo za tým majstri v tom absolútnom vedomí. Tak to sedia a takéto vtipy si rozprávajú a rehocú sa. A ja to mám lepšie porozumieť ako ty. Nie, to už je Brahma, toto je
To sú polobohovia. polobohovia. Tam tí súťažia. Títo sa už len Ale oni nie sú slobodné bytosti. Slobodný je len človek. S vami či to často hovorí. Každé ráno si pripomente, som človek. Aby ste si to uvedomili, že teraz tu, v tomto tele, môžete urobiť ukončenia. Inak budete stále ventilátor. Vrtieť sa dokola. Raz hore, raz dole. Keď si hore chceš ísť dole, zachraňovať, spasiť. Keď si dole chceš vyslobodiť, chceš ísť do neba. Nikam odísť. A zároveň odchádzame odtiaľ. To ďakujeme, bolo nám cťou. Ja mám v tomto pochybnosť, Výborne, ukonči. že ide mi tam do toho, že aký je to prejav, či je to prejav pýchy, že ja som človek a ja mám teraz tú možnosť a ostatní nemajú. Takže tu sa to stretáva. Môže to byť aj tak. Ale to je práve to, že veríš na koniec. Že ty jediný. Všetci človekovia máme tú možnosť. Nemyslel som, že ja jediný človek spomedzi všetkých človekov, spomedzi všetkých ľudí, ale ja človek, jediná entita spomedzi všetkých bytostí. Nie, to je stav vedomia, to nie je entita. Všetci sme človekovia. Ale len v stave vedomia človeka máš tú slobodu rozhodnúť sa. Či chceš pokračovať od červenej k fialovej, alebo vystúpiť do bielej. Lebo biela v sebe obsahuje všetky tie ostatné. A na konci dňa to aj tak stále je ventilátor. Nie je. Je aj nie je. Lebo v bode 0 sa netočí. No, No ale ide o to, že či chceš byť tá 0. to už nie je sranda. No a to je tvoj strach. Že tam už nebude sranda. A to je vlastne hlavný dôvod, prečo ľudia nevystúpia. A točia sa ďalej v tom ventilátore. Kde je pochybnosť, tam je pýcha. To je dôležitá informácia. Keď sa objaví pochybnosť, jediné, ale čo dáva zmysel, je ukončiť ju. Tá pochybnosť vyplýva z nedôvery, že je to náš myšlienkový konštrukt, ktorý Áno. sme si vytvorili. Áno. A keď je to moje, tak to nie je dobré. To nemôže byť dobre, však to je moje, poznám sa. Ľudia sú svine, viem podľa seba, ne? Myslím tým, že keď sa pozriem na mystérium, ktoré sa tu snažíme porozumieť a na rôzne... To je také šialenstvo, porozumieť mystériu. No veď áno. Tak ale snažíme sa dostať tam hore do toho svetla. To snaž. Životom ešte sa chcem snažiť. Vlastne všetky náboženské systémy vychádzajú práve zo strachu, z oslobodenia sa z tej konečnosti. Preto si kladiem otázku a odtiaľ pripravím moja pochybnosť, že keďže pramenia, keďže vychádzajú zo strachu a zo snahy po slobode, oslobodiť sa z toho cyklu, že či je to naša kolektívna ilúzia, naša kolektívny príbeh, kolektívna halucinácia, že to tak je, a že my jedine v tomto, pretože Boh nás stvoril na obraz svoj, čo sme si tiež vymysleli my, že či to nie je z cestie, či to nie je zavádzajúce. Nie je inej cesty, ako overiť. Over a uvidíš. Tá pochybnosť vychádza z toho, že nemáš tú skúsenosť. Že už vidíš čo, ale ešte máš strach urobiť ten krok, lebo je to tam prázdno.
A to je ten Highlander, nie Highlander, to je tento Indiana Jones. Urobiť ten krok do prázdna. The leap of faith. Dostaneš odpoveď. To rituálna samovražda. Dobrý. No. Smrť ako experiment. Ak zomrieš a budeš mŕtvý, tak sa potvrdí, že pochybnosť bola oprávnená. Ak zomrieš a nebudeš mŕtvý, tak ukázalo sa, že je tá cesta von z toho von. Táto skúsenosť je neprenosná. Je jedinečná a je autentická. Dobre, A potom Páči zistí, sa mi že to. game over. ale to by bolo zasa viera, začiatok a koniec. No. No dobre, priatelia, ja vám ďakujem a pozývam vás na záverečné zdieľanie. Ospravedlňujem sa. Na záverečné žehnanie. Takže prehrám gong. Zdieľať žehnania. Ideme zdieľať žehnanie, no. Zdieľať žehnanie. Výborné.